Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť predkontáciu a príklady jej použitia. Predkontácie slúžia ako vzor zaúčtovania na zaúčtovanie častých účtovných prípadov, aby ich užívateľ nemusel stále ručne účtovať. Na základnej obrazovke s výberom modulov kliknite na voľbu Účty a predkontácie. Otvorí sa okno so zoznamom existujúcich predkontácií. Na pridanie novej predkontácie kliknite na tlačidlo Pridať. Otvorí sa okno na pridanie predkontácie. Vyplňte kód, skratku a názov a kliknite na tlačidlo Zapísať. Otvorila sa druhá časť nastavenia predkontácie. Na záložke Nastavenia predkontácie sa nastavujú jednotlivé spôsoby zaúčtovania podľa sadzieb DPH. Kliknite na tlačidlo Pridať. V jednotlivých políčkach vyberte z výberových zoznamov požadované hodnoty. Ako prvé vždy vyplňte políčko Typ, kde vyberáte typ daného riadku, napríklad základ vyšší, čo znamená účtovanie základu k 20% DPH. Vyplňte účty na strane Má dať a dal. Kód DPH sa predvyplnil sám na základe mapy kombinácií kódov a účtov. Ak vám vybraný kód nevyhovuje alebo sa vám nevyplnil, vyberte ho zo zoznamu. V políčku Typ KVDPH vyberte časť kontrolného výkazu, do ktorej budú doklady s touto predkontáciou patriť. Čas zapíšte. Na pridanie ďalšieho riadku znovu kliknite na tlačidlo Pridať. Vyberte ďalší typ riadku. K predchádzajúcemu riadku základ vyšší automaticky patrí typ riadku Daň vyššia. Vyplňte účty na strane Má dať a dal, kód DPH a typ kontrolného výkazu a riadok zapíšte. Na pridanie ďalších typov riadkov, ako je daň nižšia, základ nižší, suma, základ nulový, opakujte predchádzajúci postup. Ak už máte nastavenie predkontácie hotové, prekliknite sa na záložku Použitie predkontácie, kde cez tlačidlo Pridať vyberte voľby, v ktorých budete predkontáciu používať. Napríklad pohľadávky. Výber zapíšte. Modulov môžete vybrať aj viac. Ak už máte všetko hotové, kliknite na tlačidlo Zapísať a predkontáciu uložte. Ak by ste chceli predkontáciu niekedy zmeniť, môžete ju editovať cez ikonu pera. Teraz si ukážeme príklad použitia predkontácie. Vo voľbe Pohľadávky pridajte nový doklad, vypíšte sumu a kliknite na rozpis DPH. Rozpis zapíšte. Aby ste túto rozúčtovanú sumu nemuseli ručne pridávať a pracne vyplňať všetky políčka, použite predkontáciu. V políčku Predkontácia vyberte požadovanú predkontáciu a kliknite na tlačidlo Automatické zaúčtovanie. V tabuľke Účtovné predpisy vidíte vzniknuté predpisy, ktoré vznikli na základe nastavenia predkontácie. Bližšie informácie o predkontáciách nájdete v príručke.